Ahojte, ja som Skeleton a vítam vás u môjho nového videa. Nedávno som si len tak ležal v posteli a spravil som niečo, čo väčšinou času nerobím. Začal som rozmýšľať. Ono totiž asi všetci vieme, že v Avengers Infinity War sa Hulk pobil s Thanosom a aj keď Hulk na začiatku súboja dominoval, tak neskôr Thanos nejak chytil druhý dých a Hulka bez problémov porazil. To video bude rozdelené na také dve časti. Konkrétne na dôvody, prečo Thanos vyhral nad Hulkom a taktiež, že či by dokázal Hulk vôbec nejakým spôsobom poraziť Thanosa. Takže ten prvý dôvod je ten, že Thanos v tom súboji mal už kameň moci, ktorý zvyšuje svojmu užívateľovi nečakane silu a odolnosť. Keď ono je ťažko povedať, že či ho v tom súboji vôbec použil. Ďalší dôvod je ten, že v tom súboji mal Thanos na sebe brnenie. O tom brnení síce neviem z akého je materiálu, ale osobne by som si typol, že je z toho istého kovu, čo Thanosov meč, s ktorým dokázal krájať kapitánov štít ako maslo. Ďalší dôvod je ten, že zatiaľ čo Hulk je len chlap, čo mlátil okolo seba bez techniky, tak Thanos je 1000 rokov starý titán, ktoré tie storočia strávil dobývaním planet a zotročovaním rôznych civilizácií. Tak, a to by mali byť teda všetky dôvody. No, takže a teraz sa pozrieme na to, že či by Hulk mal vôbec nejakú šancu. Takže si rozoberieme scenár boja, pri ktorom Thanos nemá svoje brnenie, meč, rukavicu nekonečná, kamene nekonečná a nemá žiadne bojové skúsenosti. Úprimne v tomto scénári má Hulk extrémne veľkú šancu na výhru, pretože sa potenciálne môže naštvať dosť na to, aby Thanosa nielen porazil, ale dokonca zabil. A ja viem, že komiksy a filmy nie sú tie isté médiá a nie sú navzájom kánon, ale komiksový Thanos priznal, že Hulkovi môže maximálne tak na chvíľu odpútať pozornosť, kým sa Hulk nenaštve dosť na to, aby ho zbil. Takže v tomto scénári by som typol Hulkovi takých 55% a Thanosovi takých 45%, pretože predsa len ten ich silový rozdiel nie je až tak veľký, aby Thanos nemal žiadnu šancu. Tak, to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, dajte odber a od ďalšieho videa čau čau.